Celá vaša 8-členná rodina bola tam postrieľaná, ostali ste len sám. Áno. Osoby plakali, samé mojich by mi ich bolo ľúto. Hlavne deti alebo ženy, ktoré kričali, aby aspoň tieto deti nechali naživu. Avšak major tu rukou ukázal, že treba ich postrieľať. Pamätník postavený na mieste Debnárovho domu dáva tušiť hrôzy, aké sa tam diali. Bezradná matka, klačiaca v snehu s dieťaťom v náručí, prosí o holý život. Po krvavej masakre v Ostrom Grúni vtrhli vrahovia do kľaku. Nasledovala živelná paľba do obyvateľov. Ak niekoho uvideli na ulici, rovno po ňom strieľali, bolo to jedno, či to bolo žena, dieťa. Posledná poprava sa mala udiať pri kaplnke. 300 ľudí v treskúcej zime čakali na smrť, kým pred ich zrakmi nacisti surovo umúčili raneného partizána. Zachránilo ich vlastne to, že v tej dobe tu slúžil u nás pán farár Rudolf Plucha. Bol vzdelaný, vedel po nemecky, rozprával sa vlastne s tými veliteľmi a vyžiadal si nejaký čas na to, že by sa chcel s tými ľuďmi on rozlúčiť. Ľudia plakali. Lúčili sa navzájom. To vlastne on oddialil a prišla motospojka, ktorá doniesla rozkaz, že ľudí už nie strieľať. Máme opustiť dedinu a klak bude vypálený. Ja som na klaku zastrelil celkem 6 osob. Sice 40. 7 ľudí som zavraždil. Ladislav Nižňanský údajne zastrelil samopalom on sám 20 ľudí. V Československu bol súdený ako vojnový zločinec a dostal trest smrti, neskôr zmenený na doživotie. V tom čase žil už v Nemecku, kam ušiel po vojne a kde ho pre nedostatok dôkazov oslobodili. Očakával som takýto verdikt, vždy som veril v spravodlivosť. Umrel nepotrestaný vo veku 94 rokov. Národ je nepoučiteľný, vidíte, že proste Slováci strieľali Slovákov, uplynulo 75 rokov alebo 70 rokov a už išli k tej strane, ako bola gardistická strana, áno. Ivan Maslen hovorí o vzostupe extrémizmu, ktorý v minulých rokoch pocítili vo volebných výsledkoch aj v jeho dedine. To je ten dom toho pána Zúbeka, kde bolo zavraždených viac ako 40 občanov. Jediný, kto prežil, tak bol pán Adamov, to je tento pán. Ležal medzi tými mŕtvolami, z toho domu vyšiel, zahrabal sa do snehu a celý deň bol do večera zahrabaný v snehu a tak si vlastne zachránil život. To mi zabili aj manželku, aj 16-ročného syna, aj brata, celou jeho rodinu. Keď mi strelil do hlavy, tak ma to tak, ako keď ma vo žiarnou palicou zapágal. Áno, to je moja stará mama, áno. Ona vlastne s prestrelenou hlavou, s temenom hlavy vyšla. Vrch lebky ako keby nemala. Keď tá strela prebehla, tak to bolo také mäkké. Veľakrát som jej aj hladkal po tej hlave.